Brok je už v útulku starý harcovník, na svoj nový domov tam čaká viac ako rok a pol. Ide o kríženca nemeckého ovčiaka. Je veľmi priateľský, energický a hravý. Najlepším prostredím pre Broka by bol dvor so zateplenou budou. S kamarátmi z útulku si rozumie podľa sympatií, s niektorými sa priateľí, s inými nie. Je odčervený, očkovaný, čipovaný a kastrovaný. Ak sa vám Brok páči, je okamžite vhodný na adopciu.